Dobrý deň, prajem. Volám sa Kveta Papanová, som koordinátorka národných kontaktných bodov. Kto sú tieto národné kontaktné body, si povieme na záver mojej prezentácie. Mali by sme si povedať pár slov o tom, čo to vlastne Horizont Európa je. Horizont Európa je už 9. rámcovým programom Európskej únie pre výskum a inovácie na obdobie rokov 2021 až 2027. Tento program plynule nadväzuje na Horizont 2020. Celkový navrhnutý rozpočet na nový program predstavuje sumu okolo 85 miliárd. A preto hovorím, že okolo, pretože zatiaľ nie je presne stanovená. Zrejme ste v médiách zaregistrovali informáciu o tom, že Európska komisia navrhla zníženie pôvodného rozpočtu, s čím avšak Európsky parlament nesúhlasil. Takže momentálne prebiehajú rokovania medzi Európskou komisiou a Európskym parlamentom a keď sa dohodnú, tak budeme vedieť presný rozpočet. Program Horizont Európa bude poskytovať granty na vedecko-výskumné a inovačné projektové zámery po vopred zadefinovaných oblastiach. Intenzita alebo výška grantu sa bude pohybovať od 100 do 70. Kto môže o granty požiadať? Hlavnou cieľovou skupinou sú výskumní pracovníci alebo výskumné týmy, firmy, ale aj verejné inštitúcie, neziskové organizácie, občianske združenia a teda vlastne všetky subjekty, ktoré realizujú výskumné alebo inovačné aktivity. Teraz si postupne prejdeme celú štruktúru programu Horizont Európa, aby bola trošku zrejmejšia. Na tomto slajde vidíte, že za účelom, aby bolo jasnejšie, ktoré témy a oblasti bude Európska komisia podporovať, zadefinovala tri hlavné piliere, pričom každý pilier má svoju ďalšiu vlastnú vnútornú štruktúru. Prvý pilier sa nazýva excelentná alebo výnimočná veda. Druhý pilier má názov globálne výzvy a konkurencieschopnosť európskeho priemyslu. A tretí pilier sa volá inovatívna Európa. Teraz si bližšie predstavíme prvý pilier. Ten sa nazýva, ako som už spomínala, excelentná veda a bude podporovať výnimočné projekty zamerané na výskum, vývoj nových a ambicióznych technológií, mobilitu výskumných pracovníkov a špičkové výskumné infraštruktúry. Prvý pilier sa vnútorne člení na tri oblasti. Prvou je Európska rada pre výskum, ktorej cieľom je podporiť najlepších riešiteľov vedecko-výskumných úloh a ich tímov. Žiadosti o grant by mali byť zamerané na riešenie takých úloh, ktoré idú za hranice súčasného poznania v danom obore. Z toho vyplýva, že granty sú určené pre malý segment skutočne najlepších výskumných pracovníkov. Jediným kritériom hodnotenia je vedecká kvalita tak projektového zámeru, ako aj riešiteľa. Úlohou tohto programu je podporiť vznik a rast generácie vedúcich osobností výskumu v Európskej únii. Druhou oblasťou sú akcie Marie Skłodowska-Curie, ktoré budú zamerané na podporu vynikajúceho výskumu vo všetkých oblastiach. Väčší dôraz v Horizonte Európa bude kladený na spoluprácu s neakademickým sektorom prostredníctvom stáží. Základným aspektom tejto oblasti ostáva medzinárodná mobilita, ktorá bude určená pre doktorantov, postdoktorantov a výmenné pobyty. V Horizonte Európa bol o túto oblasť veľký záujem zo strany slovenských vedecko-výskumných pracovníkov. Z celkového počtu 405 podaných žiadostí bolo 45 žiadostí schválených a 7 získalo európske ocenenie pečať výnimočnosti, takzvaný Seal of Excellence. Možno sa vám toto číslo zdá byť pomerne nízke, ale je potrebné vziať do úvahy skutočnosť, že slovenské projektové zámery v programe Horizont 2020 a tak to bude aj v Horizonte Európa súťažia s tými najkvalitnejšími v rámci celej Európskej únie. Treťou oblasťou prvého piliera sú opatrenia zamerané na rozvoj a využitie výskumných infraštruktúr.
V tejto oblasti sa bude podporovať nákup kvalitného zariadenia, zdrojov a služieb na svetovej úrovni a strategickú spoluprácu Európskej únie s tretími krajinami. Výskumné infraštruktúry sa budú zaoberať produkovaním v úvodzovkách prelomových vedomostí a zvyšovaním kvality pracovníkov vo výskume a vývoji. Tu je dôležité spomenúť skutočnosť, že Horizont Európa bude klásť oveľa väčší dôraz na zdieľanie informácií, zdieľanie výsledkov výskumu a výstupov podporených projektov, čo sa nazýva ako princíp otvorenej vedy. Druhý pilier s názvom Globálne výzvy a konkurencieschopnosť európskeho priemyslu bude podporovať projekty zamerané na priemyselné technológie a transformáciu európskeho priemyslu. Vnútorne sa tento pilier člení na 6 klastrov a ich názvy vychádzajú z priorít Európskej únie a predurčujú tému ich činnosti, ako môžete vidieť na slajde. Klastre budú podporovať systémové zmeny v spoločnosti a ekonomike a predstavujú takú zložku druhého piliera, kde sa schvaľujú celoeurópske dokumenty v danej oblasti. Tieto dokumenty v súčasnosti jednotlivé členské štáty Európskej únie pripomienkujú, prezentujú svoje národné stanoviská a následne sa hľadá kompromisné znenie. Klastre budú vykonávať svoju činnosť v programových výboroch. Za každý členský štát sa na zasadnutiach programových výborov za všetky oblasti, nielen za klastre, zúčastňujú tzv. Delegáti. Viac si o delegátoch povieme na záver mojej prezentácie. Jedným z konkrétnych výstupov programových výborov sú aj tzv. Pracovné dokumenty, čiže working papers, kde sa potenciálni žiadatelia dozvedia podrobnosti o tom, kto je oprávnený žiadateľ, aké typy projektov sa budú podporovať, aké percento grantu bude možné získať, alebo aj o termínoch zverejnenia výziev v prípade hodnotiacich kôl. Jednou z kľúčových noviniek v štruktúre Horizontu Európa sú aj tzv. Misie, alebo teda po správnosti misijné oblasti. Ich počet je 5 a tematické zameranie vidíte na slajde. Ich cieľom bude lepšie zosúladenie výskumu a inovácií v Európskej únii s potrebami spoločnosti a občanov. Misie budú slúžiť na dosiahnutie ambicióznych, inšpiratívnych a merateľných cieľov v stanovenej lehote, ktoré budú mať konkrétny a zásadný vplyv, respektíve dopad na vedu, technológie a spoločnosť ako celok. Klastre, misie spolu s partnerstvami, o ktorých si povieme za chvíľu, sa vzájomne doplňajú s cieľom čo najefektívnejšieho naplnenia priorít Európskej únie. Čiže maximalizujú synergie a zabezpečujú určitú komplementaritu vzájomnú. A teraz si povieme pár slov o partnerstvách. Partnerstva sa vyskytli už v horizonte 2020, avšak v trochu inej podobe, čo vidíte znázornené na schéme. V horizonte Európa sa zníži aj počet partnerstiev zo súčasných zhruba 120 na zatiaľ 50. Partnerstva predstavujú iniciatívy, v ktorých Európska únia spolu s partnermi z verejnej alebo súkromnej sféry rozvíja a implementuje výskumné a inovačné aktivity s cieľom riešenia nejakej globálnej výzvy a modernizácie priemyslu. Veľkým plusom partnerstiev je to, že do svojej činnosti zapájajú veľké množstvo aktérov zo súkromnej aj verejnej sféry. V Horizonte Európa bude možné vytvárať partnerstva na troch princípoch, ako spoločne programované, spoločne financované a inštitucionalizované partnerstva. V spoločne programovaných partnerstvách môžu byť členmi Európska únia, členský štát, asociovaná krajina alebo aj súkromné subjekty, a to na základe podpísaného memoranda alebo zmluvy. Partneri budú vykonávať úlohy partnerstva pomerne nezávisle. Spoločne financované partnerstvá, to je ten druhý typ, budú fungovať s viac menej centralizovaným systémom financovania, k
ktorý bude spájať zdroje Európskej únie s národnými, v prípade inými. Základom takéhoto partnerstva budú subjekty financujúce výskum a iné verejné subjekty. Čo je podstatné vedieť, je to, že partneri sa svojou účasťou v takomto type partnerstva zaviažu peňažným alebo nepeňažným príspevkom. Inštitucionalizovaným partnerstvám, to je ten tretí typ, Európska únia poskytne finančný príspevok až do výšky 50%. Zvyšok sa bude financovať z národných zdrojov. Členmi takéhoto typu partnerstva môžu byť ministerstva, finančné inštitúcie a manažéri programov z členských alebo asociovaných krajín Európskej únie. Cieľom takéhoto typu partnerstva je zosúladiť národné stratégie s víziami celej Európskej únie v oblasti verejného výskumu a inovácií. Druhou možnosťou, ako vytvoriť inštitucionalizované partnerstva, je spojenie súkromného a verejného sektora vytvorením tzv. Spoločných technologických iniciatív. Členmi takéhoto spoločného podniku bude Európska komisia, neziskové združenia vedené priemyslom a členské alebo pridružené štáty, ale tiež aj malé a stredné podniky, výskumné organizácie, univerzity a členovia vedenia spoločnosti. Takéto spoločné podniky budú organizovať svoj vlastný výskumný program a budú prideľovať granty na projektové zámery na základe otvorených víziev. Tento slajd som si pripravila preto, aby ste videli, do akých všelijakých partnerstiev už teraz slovenské subjekty prejavili záujem vstúpiť. Len taká malá informácia, že ak je medzi vami niekto, kto by mal záujem zapojiť sa do práce niektorého z partnerstiev, nielen tých, ktoré sú vymenované, ale zo všetkých 50, tak je možné sa informovať na ministerstve školstva na sekcii vedy a techniky. Do druhého piliera patrí ešte aj tzv. Spoločné výskumné centrum, ktoré sa zaoberá predovšetkým riešení spoločenských víziev a vývojom nových metód, nástrojov a noriem, výmenou odborných znalostí s členskými štátmi a vedeckými inštitúciami a podporou investícií do inovácií. Tak, dostávame sa k pilieru číslo 3, a síce k inovatívnej Európe. Európska únia bude v rámci tohto piliera podporovať najmodernejšie riešenia, ktoré sú zamerané na prelomové technológie a inovácie. Pilier sa ďalej člení na tri ďalšie schémy alebo programy. Na Európsku inovačnú radu, Európsky inovačný ekosystém a na Európsky inovačný a technologický inštitút. Európska inovačná rada zafinancuje najmodernejšie a prelomové inovácie, ktoré sú pre banky príliš rizikové, avšak majú silný trhový potenciál. Podporí predovšetkým výskumníkov a malé a stredné podniky. Európsky inovačný ekosystém bude podporovať zlepšenie fungovania inovačného prostredia, a to najmä spolufinancovaním inovačných programov spravovaných na miestnej, regionálnej alebo národnej úrovni, komunikačnou stratégiou o inováciách, ktorá bude zameraná na perspektívne startupy a malé a stredné podniky, spoločnými programami pre mentoring, coaching, technickú spoluprácu a ďalšie služby poskytované inovátorom, alebo realizáciou národných a regionálnych aktivít, a taktiež aj koordináciou právnych predpisov súvisiacich s inováciami. Tretím programom tretieho piliera je Európsky inovačný a technologický inštitút. Jeho cieľom je posilňovať inovačné kapacity členských štátov Európskej únie, a to predovšetkým prostredníctvom znalostných a inovačných spoločenstiev. Tieto sú vlastne rozsiahle európske partnerstva subjektov z oblastí, akým je napríklad vzdelávanie a odborná príprava, podnikanie a výskum. Dostávame sa k ďalšiemu slajdu.
Teraz si povieme viac o Európskej inovačnej rade, nakoľko o získanie grantov z nej, konkrétne z programu SME Instrument, respektíve od roku 2018 EIC Accelerátora, bolo zo strany slovenských malých a stredných podnikov veľký záujem. Určite tomu prispela aj skutočnosť, že žiadateľmi mohli byť solo žiadatelia z kategórie malých a stredných podnikov. Teraz by som len povedala pár čísiel pre ilustráciu. Vo fáze 1 SME Instrumentu bolo slovenskými firmami podaných 495 žiadostí, z toho 21 bolo financovaných a približne 22 spoločností získalo ocenenie Seal of Excellence. Tieto ocenené spoločnosti potom mohli požiadať Ministerstvo hospodárstva o dotáciu v rovnakej výške, ako tomu bolo v európskom programe, čiže o jednotnú sumu 50 000 eur. Povinným výstupom týchto projektov musel byť obchodný plán. Vo fáze 2, respektíve v EIC akcelerátore, kde sa firmy uchádzali o granty vo výške od 500 000 do 2,5 milióna eur, spolufinancovanie predstavovalo 30% a financovanie získali 3 slovenské firmy, 15 získalo Seal of Excellence, zatiaľ bez zohľadnenia výsledkov z poslednej oktobrovej uzavierky. Jednalo sa o projekty zamerané na podporu top inovácií a preklenutie obdobia od existencie prototypu inovácie až po uvedenie na trh. Ako vidíte na slajde, Európska inovačná rada sa vnútorne člení na tri ďalšie schémy. EIC Pathfinder. Táto schéma bude financovať projekty vo fáze od zadefinovania základných vedeckých princípov inovácie cez ich teoretické potvrdenie až po ich overenie v laboratórnych podmienkach. Výška grantu bude môcť dosiahnuť sumu až 3 miliónov eur. Žiadateľmi môžu byť iba konzorcia, pozostávajúce z vedecko-výskumných inštitúcií, univerzít, zástupcov priemyslu a malých stredných podnikateľov z minimálne 3 rôznych krajín. Tento návrh sa v podstate nelíši od pilotného programu, ktorý poznáme z Horizontu 2020. Novinkou v Horizonte Európa bude EIC Transition, ktorý bude podporovať projekty v etape od overenia inovácie v laboratórnych podmienkach až po jej overenie v relevantnom prostredí, čiže takom, kde bude naozaj fungovať. Žiadateľmi budú môcť byť solo žiadatelia, malé a strední podnikatelia, výskumné inštitúcie, univerzity alebo maximálne 5 člené konzorcia. Výška maximálneho grantu zatiaľ nie je známa. Treťou takou schémou bude EIC Accelerator, ktorý podporuje projekty v etape od overenia inovácie v príslušnom prostredí až po dobu, keď je inovácia kompletná, otestovaná, prípadne predstavená na trhu. Žiadateľmi môžu byť malé a stredné podniky alebo fyzické osoby. V prípade, že bude schválený projektový zámer fyzickej osobe, táto bude musieť zaregistrovať svoje podnikanie do obchodného alebo živnostenského registra na to, aby mohla čerpať grant. Financovanie je v podstate nezmenené v porovnaní s Horizontom 2020. Čiže pri žiadostiach o čistý grant je možné získať od 500 000 do 2,5 milióna eur a je na to potrebné 30% spolufinancovanie zo strany žiadateľa. Pri žiadostiach o kombinované financovanie, to znamená kombináciu grantu s kapitálovým financovaním, je možné získať od 500 000 do 15 miliónov eur. Čo je však v Horizonte Európa nové, je skutočnosť, že Európska komisia bude dávať prednosť žiadostiam o kombinované financovanie pred čistým grantovaním. Tak, prebrali sme si základnú štruktúru programu Horizont Európa. Je komplikovaná však, preto som si pre vás pripravila tento pomocný slajd, kde na modelovom príklade priority Európskej únie zdravie vysvetlím, ako to bude celé fungovať. Vľavo hore vidíte uvedený klaster zdravie. K oblastiam intervencie tohto klastra bude patriť celoživotné zdravie,
environmentálne a sociálne faktory zdravia, neprenosné choroby a zriedkavé ochorenia, infekčné choroby, nové nástroje, technológie a digitálne riešenia pre zdravotníctvo a systémy zdravotnej starostlivosti. Tieto oblasti intervencie budú realizované prostredníctvom víziev na predkladanie projektových zámerov vyhlasovaných klastrami. Pod klastrom môžete vidieť misijnú oblasť. V tomto konkrétnom prípade sa jedná o misijnú oblasť s názvom rakovina. Tá má stanovenú jednu z misií aj odvrátenie predčasných úmrtí na túto chorobu u viac ako 3 miliónov ľudí do roku 2030. Misia v podstate jednotlivými svojimi úlohami bude napomáhať naplňaniu oblasti intervencií klastra a naopak klaster bude vytvárať predpoklady pre realizáciu úloh misijných oblastí. Vľavo dole sú uvedené dotknuté relevantné partnerstvá. Keď sa pozrieme vpravo, tak hore môžeme vidieť súvisiace klastre. Sú to klastre, ktoré súvisia s témou zdravie. A celá ľavá časť a vpravo hore predstavuje pilier 2. Keď sa ale lepšie pozrieme pod to, tak vidíme, že klaster zdravie má určitý presah aj do tretieho piliera, inovatívna Európa, a to prostredníctvom Európskeho inovačného a technologického inštitútu s názvom Zdravie. A vpravo úplne dole môžete vidieť, že je tam dokonca presah až za hranice programu Horizont Európa k iným európskym programom Európskeho výskumného priestoru, ako napríklad program LIFE, ktorý je primárne zameraný na ochranu životného prostredia, CEF, ktorý je zameraný na podporu dopravy a telekomunikácií, program Digitálna Európa, dokonca aj štrukturálne fondy. To znamená, že niektoré vyhlásené výzvy na predkladanie žiadosti o grant z týchto programov budú podporovať naplňanie úloh aj klastra, aj misie. Je to celé preto takto naplánované, pretože cieľom celej tej štruktúry programu Horizont Európa je čo najefektívnejšie naplňanie cieľov a priorít, ktoré boli schválené na úrovni celej Európskej únie. Slovensko bude mať okrem uvedených troch pilierov ešte ďalšiu možnosť naviac, ako získať určité finančné prostriedky, a to z dôvodu, že patrí medzi niekoľko členských krajín Európskej únie, ktoré investujú menej do výskumu a vývoja, respektíve majú slabšie výskumno-inovačné výsledky. Komisia navrhla rozšírenie opatrení, ktoré by mali byť určené týmto krajinám a budú patriť pod prierezovú časť programu s názvom Rozširovanie účasti a posilnenie Európskeho výskumného priestoru. Hlavným nástrojom bude patriť tzv. Teaming, ktorého cieľom je vytvoriť nové alebo modernizovať existujúce centra excelentnosti, twinning, ktorý výrazne posilní vysoké školy a výskumné inštitúcie prostredníctvom ich prepojenia s inštitúciami v iných členských alebo pridružených štátoch, a era chairs, ktorý vysokým školám alebo výskumným inštitúciám pomôžu prilákať a udržať si vysokokvalitných expertov pod vedením nejakého vynikajúceho alebo excelentného výskumného pracovníka z inej krajiny a jeho pomocou uskutočniť trvalé štrukturálne zmeny. Týmto sme vlastne uzavreli predstavenie štruktúry Horizontu Európa. Ako ste sami videli, jedná sa o pomerne zložitú a komplexnú štruktúru. Preto by som možno ešte chcela pár slov povedať o kolegoch, ktorí sú pripravení zodpovedať vám všetky vaše otázky týkajúce sa programu Horizont Európa. Chcela by som spomenúť predovšetkým dve kancelárie, a síce Národnú kanceláriu pre program Horizont, kde pracujú moji kolegovia tzv. Národné kontaktné body, a Styčnú kanceláriu Slovenska pre vedu a výskum v Bruseli. Kancelárie majú síce kompetencie podelené, avšak majú jeden spoločný cieľ, ktorým je čo najrýchlejšie zabezpečiť presun informácií z európskych inštitúcií k potenciálnym žiadateľom na Slovensku,
a pomôcť im pripraviť projektový zámer. Kancelária národných kontaktných bodov sa preto zameriava predovšetkým na poskytovanie informácií o pripravovaných a aktuálnych dokumentoch, predpisoch a výzvach na predkladanie žiadosti o grant, či už formou podujatí alebo osobných konzultácií. Poskytuje tiež pre-screening vypracovaného projektového zámeru, ktorý posúdia a vypracujú k nemu pripomienky. No nie celkom pripomienky, skôr odporúčania by som to povedala, ako ho vylepšiť. Tu by som však chcela všetkých záujemcov o pre-screening upozorniť, že žiadosť už musíte mať v určitom stave rozpracovanosti, pretože bez toho nevieme posúdiť jeho kvalitu alebo zhodnotiť ho z hľadiska hodnotiacich otázok. Pre posúdenie projektového zámeru môžete tiež využiť aj bezplatných externých mentorov, ktorých vám vieme zabezpečiť. Vieme vám tiež poskytnúť informácie o právnych alebo finančných otázkach, tiež o otázkach etiky v projektoch. Odbor transferu technológií na CVTI vie overiť, či využitiu inovácie nebránia nejaké existujúce patenty a vie poradiť pri ochrane práv duševného vlastníctva. A odbor podpory otvorenej vedy a prístupu vám poradí pri nastavení manažmentu publikovania výsledkov výskumu v súlade s princípom Open Access. Bruselská kancelária sa zameriava predovšetkým na poskytovanie cielených informácií o možnostiach zapojenia sa do medzinárodných konzorcií, poradenstvo pri vyhľadávaní partnerov a zapájaní sa do európskych sietí, na poskytovanie logistickej podpory pre stretnutia slovenských výskumníkov s ich partnermi v Bruseli, dokonca vám vedia poskytnúť aj rokovacie priestory. Tiež sa zameriavajú na zabezpečenie účasti na podujatiach, aktivitách a rokovaniach v Bruseli, na sprostredkovanie kontaktov a stretnutí v európskych inštitúciách a v organizáciách pôsobiacich na úrovni Európskej únie. Podrobný prehľad o našich aktivitách nájdete na uvedených webových stránkach. Ako sme hovorili pri klastroch, tak delegáti sa zúčastňujú na práci v programových výboroch, kde prezentujú a presadzujú záujmy Slovenskej republiky. Delegáti teda predstavujú určitú štruktúru, ktorá zastupuje slovenské záujmy na zasadnutiach alebo na práci Európskej komisie. Tieto pracovné výbory, ako som už spomínala, pri klastroch nebudú iba pri klastroch, ale pri každej oblasti horizontu Európa. Delegáti tak prispievajú k formovaniu priorít v pracovnom programe s prihliadnutím na potreby slovenskej výskumno-inovačnej komunity, zapájajú sa do konzultácií o tematických štruktúrach a rozpočtových dopadoch horizontu Európa Slovensku, na Slovensku a iných programov v oblasti vedy a výskumu, odovzdávajú získané informácie subjektom v oblasti výskumu a inovácií na Slovensku na národnej, regionálnej alebo sektorovej úrovni a podľa možností by mali aktívne vyhľadávať a udržiavať kontakty so zástupcami Európskej komisie zodpovednými za sledovanú oblasť programu, prípadne so zástupcami relevantných výkonných agentúr Európskej komisie s cieľom predvídať určité trendy vývoja programu v dostatočnom časovom predstihu. Tých činností je samozrejme viacej. Ale pre vás je možno dôležité vedieť, že informácie o programe môžu získať okrem národných kontaktných bodov a našej kancelárie v Bruseli aj u delegátov. Možno ešte jednu záverečnú informáciu, ktorú by som vám chcela povedať, je to, že CVTI organizuje 29. celodenné online podujatie k programu Horizont Európa, na ktoré sa môžete prihlásiť na stránkach CVTI. Počas tohto podujatia Horizont Európa bližšie predstavíme
hlavne čo sa týka činnosti jednotlivých klastrov, misií, partnerstiev, ich rozpočty a ak to už bude známe, tak aj termíny prvých víziev na predkladanie žiadosti o grant. Ďakujem za pozornosť.